Áno, v tomto smere treba určite vyzdvihnúť aj našich bratov Čechov, ktorí taktiež sa výrazne zlepšili v tomto smere za posledné obdobie, majú svoju súťaž, v ktorej sa prezentujú aj naši hráči. Máme za sebou úvodné vhadzovanie, tak budeme čakať na to, aký obraz uvidíme najväčším favoritom majstrovstiev sveta. A to už niekoľký rok po sebe. Veľmi nebezpečná strela, ale nakoniec sa končí v sieti, áno. Bola to dorážka zo strany Davida Justisa. Vidíme, či bola hra prerušená skôr, je tam menší zmetok, ale nakoniec to vyzerá, že gól bude platiť. Je to hráč číslom 37, sa mi zdalo, že zakončoval. Toto bol samozrejme Wallis a potom tam prišiel Justis a právačkou trafil nechytateľne. Nedal šancu na tomu brankárovi. Nemal šancu. Zatiaľ asi naozaj taký priebeh, aký sme očakali. Defenzíva musí byť v permanencii. Stašák mohol poslať puk do stredného pásma. Američania stihli priestriedať. Aj zakončujú naozaj nádherne. Declan Farmer so svojím 302. bodom v národnom týme. Absolútny rekordér amerického týmu. Celkovo to bol jeho 42. gól na pôde majstrovstiev sveta. Teraz teda číslo 41, ktoré bolo ohromné. Aj do Lepáček nemal vôbec žiadnu šancu. Jeho lapačka nemala nárok. Z najlepších talentov, ktorý tu máme na Slovensku. A jediný v podstate v týme, ktorý... Dostaneme sa neskôr k tejto myšlienke, pretože sme videli opäť šikovný a rýchly presun Farmera do nášho útočného pásma a pravačkou nechytateľne zakončil. Videli sme zrýchlenie, ktoré prezentoval, prehodil si puk z ľavej hokejky na tú pravú. Naozaj výborná strela. Z našich obrancov Slavomír Ferenčík bol chrbtom. Naši sa v prvej tretine často sťahovali pred bránku Lepáčka a je to gól. Prihrávka cez brankára Lepáčka. Ten sa ešte snažil zasiahnuť hokejkou, ale už bol naozaj prikrátky na zakončenie, ktoré prišlo v úvode druhej tretiny. Veľa času mali Američania na túto akciu a Evan Nichols dáva svoj prvý gól na turnaji. V plnej paráde rýchlosť na saniach, dobrá obratnosť a videli sme, ako sa do dobrej pred chvíľku na ľavej strane hry, teraz je na ľavej, fyzicky obránil Michal Hlinka. Američania sa sami trošku domotali a je to Farmer, ktorý dáva gól číslo 3. V tomto zápase kompletizuje hat-trick a potvrdzuje, že patrí k najlepším hráčom sveta. Declan Farmer, extrémne rýchly útočník. Na majstrovstvách sveta dáva svoj 44. gól. Útočník, ktorý má viac gólov v reprezentácii ako asistencii, aj to je rarita. David Korman znepríjemňuje rozhorávku Američanov. A tí sa aj v dvojici vedia krásne prekombinovať až pred Eduarda Lepáčka. Krásna akcia. Musíme pochváliť nášho súpera. Brody Roybal zakončil lavačku fantasticky. Veľmi pekná práca tohto útočníka, ale celá akcia bola ako z Partesu. A pozrime sa na to zakončenie. Edo Lapáček sa snažil lapačkou zasiahnuť čo najlepšie. A vidíme opäť všetko v rýchlosti. Prehodenie z lavačky z právačky na lavačku. Lepáček bol bez šance. Prvý gól. Obrovský srdciar Marian Ligda, ktorý má na hrudi kapitánske C-čko za Martina Jopu. Vidíme, či to bude dočasne. A potom si vymenia túto úlohu. Slovensko prehráva 0-7.
na začiatku tretej tretiny sa presadil Douglas. Medzi tým ale evidujeme aj zmenu v bránke. Eduard Lepáček už teda nechytá, takže ten zákrok, ktorý som mu jeden pripísal pred chvíľkou, mu nepatrí. V bránke je už Miroslav Pastucha, ktorý inkasoval po tomto zakončení. Strieľal, ale prenáša hru na opačnú stranu útočného pásma. Američania sú neustále v pohybe, využívajú svoju rýchlosť a robia našim problémy a prehrávame 0-8. Opäť ste mali možnosť vidieť veľkú rýchlosť. Naši už majú toho plné zuby, samozrejme. Bude dôležité ustať ako tak túto tretinu, samozrejme bez zranení. Američania sú ale najvyššia možná parahokejová trieda. Videli sme to aj teraz, individuálne prevedenie na jednotku. Benjamin Musselman, ktorý bol počas tohto striedania veľmi aktívny. Aj keď sú nejakí parahokejisti pripravení za tými, ktorých aktuálne sledujeme na tej slovenskej strane, tak stále nemajú takú výkonnosť na to, aby konkurovali na tejto pôde. Kto iný by dal gól číslo 4 v tomto zápase a 9 v prospech Spojených štátoch amerických ako zámorská legenda, ktorá strieľa gól za gólom. Declan Farmer, útočník, ktorý reprezentuje od roku 2006. Už tlačíme ten čas, aby to naši chlapci ustáli. Premiérový zápas na tohtoročnom svetovom šampionáte. Naši čelia v posledných minútach obrovskému favoritovi a treba povedať, že nádherný gól. Úžasná akcia, ktorú spravil Brody Roybal a nekompromisné zakončenie od Jacka Wallisa. Škoda, že to naši neustáli v závere, ale individuálne zručnosti Američanov sú úžasné. Krásna prenechávka. Lepáček bez šance. Už predtým mal dvakrát šťastie, keď zvonila konštrukcia brány. Američania dávajú 10. gól, potvrdzujú úlohu favorita. Ja mám prenose posledných 10 sekúnd. Američania ešte rozpútavajú posledný kolotoč, možno príde aj jedna strela. Dobre bránime. Ale 11. gól v podaní Američanov už nepríde. Slovenská parahokejová reprezentácia má za sebou úvodný zápas na svetovom šampionáte. V Calgary podľahla najväčšiemu favoritovi, Spojeným štátom americkým, 0-10. Na teraz je to od nás všetko. Majte sa krásne a zajtra je tu ďalší zápas Slovensko-Čína.